Spoločnosť Smart Group Trade prezentuje Zabudnite na všetko, čo ste vedeli o dreve. Toto je CLT. 4-krát rýchlejšie než betón. Dom za 2 týždne. Minimum hluku. 0 odpadu. Maximum efektivity. Váš dom dýcha. CLT viaže uhlík a vytvára ideálnu mikroklímu. To nie sú len steny, to je živá štruktúra. Pre developera sú to lepšie ESG, ukazovatele a prístup k zelenému financovaniu. Pre majiteľa nižšie prevádzkové náklady a vyššia trhová atraktivita. Pevnejšie než tehla. Pružnejšie než betón. CLT vydrží zemetrasenie až do 8 stupňov podľa Richterovej stupnice. Drevo, ktoré nehorí. Vrstva zúholnatenia chráni konštrukciu lepšie než oceľ. Testovanie CLT na odolnosť proti výbuchu. Základňa vojenského letectva USA. CLT je rýchle, bezpečné, navždy. Budúcnosť nečaká. Začnite projekt už teraz. Sme vždy v kontakte.